Ahojte, tu je Danny. Tommy. Niky? A dneska tu bude unboxing na Adidas Easy Bulk. Prišlo to v takejto nádhernej krabici dneska ráno. Nebudem nič o tom ďalej hovoriť, ideme ich rovno rozbaliť. Prišlo to v takejto nádhernej krabici, ktorá stála 11 centov. A ideme sa konečne pozrieť, čo je vo vnútri. Prekrásne, sú prekrásne úplne. Pozrite si. Je to úplne nádherné. Tie pruhy sa mi strašne páčia. Tu som našiel ešte aj zmluvu. Zmluvu. Neviem. Úplne podrážka perfektná. Pozrite Všetko. sa. Mne sa páči toto. Tu. Pozrite sa na šek. Počkaj, budeme aj druhú kameru. Takýto veľký balík. Prekrásne, prekrásne. Máme tu druhý Adidas a áno, ďakujem za upozornenie. Tieto Adidasy stali 35 eur na A3 Sport. Môžeš ukázať značku. Stalo iba 35 eur, naozaj veľmi dobre po zlacnení. Stali normálne nejakých 50. Po zlacnení 35 eur, naozaj veľmi pekné. Môžete si všimnúť. Viazanie je veľmi dobré. Vyzerajú byť kvalitné. Aj podrážka je veľmi kvalitná. A aj toto je to naozaj veľmi príjemné na dotyk. Aj tá farba je pekná. Taká klasická čierna s bielými pruhmi. Aj toto hrúbka tej podrážky je dobrá. Dobre, ideme si skúšať, ako to bude, keď v nich budeme chodiť. Áno. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets. Legacies, family, wait and see, family, pockets full, Danny.